tí, ktorí ešte nevideli video pozvánku na krakovský beh, tak si to môžete pozrieť tu alebo tu na mojom YouTubeovom kanáli. Máme tu 2 mesiace do behu v Krakove a ja trénujem, hoci nepobežím maratón, iba 10 km. Trénujem na to, aby som to odbehol aspoň za 50 minút a pritom dokázal rozprávať, pretože tempo, ktoré teraz bežím, je 1 km za 6 minút. A tam by som to mal bežať 1 km za 5 minút. Takže teraz ešte dokážem takto komunikovať. No ale pri tom zvýšenom tempe to je zložitejšie, tak ako to bolo napríklad na behu Mary's Mills. Chcel som robiť interview počas behu, ale sám nevládzem s dýchom. Takže tréning je potrebný. Tak asi pri takomto tempe by som mal bežať v Krakove a nahrávať. Takže bude to veľmi obsažné, tie príspevky, ale snáď zlepším ten dých a tempo.